Drahé sestry, milí bratia, vypočujte si dnešné evanjelium, ako ho zapísal evanjelista Lukáš v 18. kapitole. Keď sa blížil k Jerichu, nejaký slepec sedel pri ceste a žobral. Počujúc, že zástup ide tadiaľ, spýtoval sa, čo je to. Oznámili mu, že Ježiš Nazarecký ide tadiaľ. Tu zvolal: Ježiš, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. A tí, čo šli popredku, dohovárali mu, aby zmlkol. Ale on tým hlasnejšie kričal: Syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Na to Ježiš zastal a kázal priviesť ho k sebe. A keď sa priblížil, opýtal sa ho: Čo chceš, aby som ti urobil? Odpovedal mu: Pane, nech vidím. Riekol mu Ježiš: Viď, tvoja viera ťa zachránila. A on hneď videl a nasledoval ho, oslavujúc Boha. A všetok ľud, keď to videl, vzdával Bohu chválu. Milí bratia a sestry, ako ste sa dnes vyspali? A čo je zvyčajne tou prvou, úplne prvou vecou, ktorú robíte, keď sa ráno zobudíte a vstanete z postele? Lebo každý jeden človek, každý jeden z nás má svoj vlastný, špeciálny ranný rituál, takú svoju rutinu. Možno musíte mať každý deň ráno svoju prvú šálku kávy. Možno si ako prvú vec ustelíte posteľ. Alebo skočíte hneď po prebudení do sprchy, lebo inak by ste sa veľmi dlho a ťažko preberali. A možno sa medzi nami nájdú aj takí, čo si hneď musia umyť zuby. Ale sú aj takí, pre ktorých je úplne prvou vecou modlitba a čítanie Božieho slova. Pre niektorých je zase dôležité, aby ráno nestresovali a tak si ešte večer pre istotu pripravia všetky veci. Mohli by sme vymenovávaním našich malých rituálov stráviť veľmi veľa času. Ale je jeden okamih v našich ranných rituáloch, ktorému sa pravdepodobne nevyhne ani jeden z nás. A to je ranný pohľad do zrkadla. Väčšina z nás sa na seba pozrie vtedy, keď ešte stále vyzeráme pomerne hrozne a možno sa niekedy aj s humorom pýtame, kto je ten cudzí človek v zrkadle. Vôbec ho nepoznám. Oči majú unavený ešte ten neprebudený výraz, svetlo v kúpeľni je pre nás stále ostré a vlasy nám stoja všetkými možnými smermi. Pozrieť sa ráno po prebudení do zrkadla nie je teda príliš príjemným zážitkom. Lebo priznajme si, zrkadlá sú k nám veľmi čestné a hlavne nekompromisné. Vôbec neklamú, vôbec sa nesnažia zakryť naše nedostatky, ani sa nám nesnažia nahovoriť, že vyzeráme oveľa lepšie ako v skutočnosti. Naopak, vidíme v tých zrkadlách každú jednu novú vrásku, každý šedivý vlas a čím je zrkadlo lepšie, tým viac nedokonalostí vidno. Tak na čo vlastne máme v tých kúpeľniach zrkadlá? No možno práve preto, aby sme hneď ráno, predtým ako začneme nový deň, boli konfrontovaní tým, kým sme. Aby sme videli svoje tváre, samých seba. Takých, akí sme. Bez príkras, pretvárky, masiek, make-upu. A snáď aj preto, aby sme boli pripravení robiť vo svojich životoch malé či veľké zmeny. Bratia a sestry, ak máme byť takými, akými nás chce Pán Boh mať, musíme jasne vidieť, kto sme a akí sme. Musíme jasne vidieť, čo v našich životoch potrebuje zmenu. Hlavne to musíme vidieť. Čítali sme, že Pán Ježiš prichádza do Jericha. Kráča spolu so svojimi učeníkmi, ale aj s inými, ktorí sa o malú chvíľu mali stať svedkami zázraku, uzdravenia, daru nového života. Pri Jerichu totiž na kraji cesty sedí slepý žobrák. Chudobný, nepatrný, nikto si ho nevšíma. Marek o ňom hovorí, že sa volá Bartimajos. Počuje, že sa okolo niečo deje a dozvedá sa, že čoskoro bude okolo neho prechádzať Pán Ježiš. Zrejme už o ňom počul, že Ježiš je z Nazareta a že je to ten, ktorý pomôže každému, kto na ňo zavolá. A celkom tomu aj verí. Vďaka tomu sa chytí svoje jedinečné príležitosti, čo sa mu ponúka. Veď tento Nazarecký môže predsa pomôcť aj jemu. Jeho viera silnie práve z toho, čo počul z úst mnohých. Neváha teda Pána Ježiša osloviť mocným hlasom: Ježiš, syn Dávidov, zmiluj sa nado mnou. Nie je to zvláštne? Slepý muž nekričí: Ježiš, syn Dávidov, vylieč ma, uzdrav ma. Nie,
On kričí a volá o zmilovanie. Týmito slovami pred všetkými priznáva Pánovi Ježišovi titul Mesiáša, Krista. Akoby aj napriek svojej slepote videl, že Pán Ježiš je Boh, ktorý môže aj odpúšťa, ktorý sa zmilováva. Je to prvýkrát, čo sa tento titul Syn Dávidov ohlasuje nahlas a verejne, bez toho, aby Pán Ježiš prikázal zachovávať tajomstvo. Je zaujímavé, že toto zvolanie Pán Ježiš počul znova o krátky čas, vtedy, keď vstupoval do Jeruzalema. Ľudia mu vtedy rozprestierali rúcha pod nohy, sekali ratolesti zo stromov a stlali ich na cestu. Bratia a sestry, vyzerá to tak, že vždy, keď človek hľadá Pána Ježiša, sú tu prekážky, ktoré treba prekonať. Medzi slepým mužom a Pánom Ježišom stoja mnohí ľudia, ktorí slepého napomínajú, aby mlčal. Nechcú, aby Pána Ježiša vyrušoval nejaký žobrák, chorý. On však, uvedomujúci biedu a bezmocnosť vo svojom živote, sa nevzdáva, ešte hlasnejšie kričí. Nedovolí, aby mu čokoľvek vzalo jeho vieru a nádej. Veď predsa vidí, že nevidí a preto potrebuje pomoc z toho, ktorý mu môže pomôcť a navrátiť zrak, aby videl. Na jeho krik Pán Ježiš zastal, otočil sa k slepému a prikázal, aby ho priviedli k nemu. V tomto okamihu stretnutia s Pánom Ježišom sa slepý stretáva so samotným Bohom. Jeho radosť musela byť nepredstaviteľná. Musel cítiť, že jeho nádej a viera, ktoré ho držali, sa pri tomto stretnutí naplňajú. A tak síce ešte ako nevidiaci, ponáhľa sa muž za tým, ktorý ho zavolal a povolal. Keď si uvedomujeme svoju biedu, slabosť, starosti, vtedy je dobré prísť k Pánovi Ježišovi taký, aký sme. So všetkými svojimi chybami, nedostatkami, našou bezmocnosťou. Prísť k nemu s vierou a nádejou, že on vie, že nás pozná a že bude konať. Medzi Pánom Ježišom a slepým mužom sa začína rozhovor. Zaznie akoby takmer zbytočne otázka Pána Ježiša, čo chceš, aby som ti urobil. Iste sa to deje s úmyslom dať slepému príležitosť prejaviť svoju dôveru a vieru, na ktorej toľko záleží. A slepý mu aj odpovedá, Pane, nech vidím. Posledné slovo, ktoré v tomto evanjeliu zaznie, už patrí Pánovi Ježišovi a on hovorí, tvoja viera ťa zachránila. Tieto slova vlastne vyjadrujú, že rozhodujúca premena sa udiala ešte pred telesným uzdravením, a to práve pre nádej a vieru, ktoré slepec mal. Pán Ježiš iste ihneď uznáva túto vieru a slepý dostáva zrak. Vidí a nasleduje Ježiša na jeho ceste do Jeruzalema. Bratia a sestry, slepec sediaci na kraji cesty mal nádej, keď počul, že v jeho blízkosti je Ježiš z Nazareta. Svedectvá, ktoré počul v ňom, vzbudili vieru, že práve on je ten, ktorý zachraňuje, zmilúva sa, uzdravuje. Ale ako by to bolo bývalo skončilo, keby sa nebola bývala prejavila láska? Keby Pán Ježiš nemal záujem? Keby nezastal a nezavolal si slepého muža? A čo by to znamenalo pre nás, keby odmietol ísť po ceste do Jeruzalema? Keby do toho Jeruzalema vediec, čo ho čaká, vôbec nevošiel. Apoštol Pavel v liste do Korintu píše známe slová. Viera, nádej, láska. To troje. Ale najväčšia z nich je láska. Je najväčšia preto, lebo je nasmerovaná na druhých. Viera a nádej, ktoré sú tiež veľmi cenné dary, sa dotýkajú nášho osobného požehnania. Viera nás spája s Kristom, prináša pokoj s Bohom a otvára nebeskú bránu. Nádej nás naplňa radosným očakávaním budúcich vecí a uprostred sklamaní nám ukazuje to, čo nás čaká. Ale hlavne láska je dar, ktorý z nás robí užitočných. Práve láska nás mení a uspôsobuje k tomu, aby sme milovali Boha, ľudí aj seba. Je zdrojom všetkého dobrého, je koreňom všetkých misií. Láska nás vedie k tomu, aby sme zvestovali evanjelium. Je to práve láska, ktorá nás drží. Láska rieši nedorozumenia a končí spory. Láska dáva zmysel všetkej našej zbožnosti, obetavosti, nášmu duchovnému poznaniu i ochote trpieť. Láska prikrýva množstvo hriechov.
Iba láska je v našom živote a v našom svete tou absolútnou hodnotou. Bratia a sestry, v zrkadlách vidíme tváre, svoje tváre, samých seba, takých, akí sme. Bez príkras, pretvárky, masiek. A my môžeme milovať Boha, lebo On prv miloval nás. Ale Božie slovo nám nastavuje zrkadlo, v ktorom môžeme vidieť nielen seba, ale najmä to, ako nás vidí a vníma Boh. On hľadí na nás očami lásky a vidí nás, svoje deti. A preto sa vydal na cestu do Jeruzalema. Prešiel cestu až na kríž, ale napokon zvíťazil, stal z mŕtvych, aby sme my mali nádej večnosti. Aby sme nezahynuli, ale mali večný život. Tak veľmi nás miluje náš Boh. Amen. Pomodlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane Bože, že nás opäť pozývaš, že nám opäť dávaš novú možnosť vstúpiť do nového dňa. Voláme spolu so slepým mužom, Pane, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Otváraj nám oči, lebo vieš, že nám hrozí duchovná slepota a je pre nás veľmi nebezpečná. Uzdrav nás z nej, aby sme videli Teba v Tvojej nekonečne prijímajúcej láske a seba ako tých, ktorí Ťa potrebujú. Ty vieš o všetkom, Pane. Vieš, čo potrebujeme, čo nás tlačí, omína, trápi. Tak prosíme, daruj nám nádej, vieru a hlavne naplňaj naše srdcia absolútnou láskou, ktorá bude meniť nielen nás samotných, ale prostredníctvom nej budeme aj my môcť meniť svet okolo nás. Prosíme o to v mene Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Amen. Chcel by som Ti dať to, čo v srdci mám, a dávam na oltár k Tvojim nohám, kráľov kráľ. Dnes kladiem svoje sny, ja sa zriekam svojich práv. Už nechcem pyšný stáť, chcem nový život mať. Dávam všetko to, čo mám, Tebe, Kráľ. Dávam všetko to, čo mám, Tebe. Všetko to, čo mám.